Ideme sadiť fazule. Takže máme tu 3 fazule. Jeden tampón, troška vaty, takto nejako stačí. Pohárik vody, nejakú nádobku. 2 fazulky som si už zasadila. Niečo toto, aby si mala kam dať vodu. Počkaj, troška to vypustím. Veru, že? No a ideme najprv s tampónmi. Prvý krok. Otvoríš tampón. Dáš tam 2 fazulky. Raz, 2. Zavrieš takto. Zoberieš nádobku. Dáš si to tam. Počkaj, troška mi to odíde. Preč. Ne, jedna fazula mi spadla. Nevadí. Dám si ju tam. Zavriem. Zase mi jedna spadla. To už rýchlo tam musíme dať, aby zase mi nejaká spadla. A teraz si to idem takto. Dám si to do nádobky. Cez otvoren. Zoberieme si toto. Dáme si tam vodu. Mám tam už vodu. Zoberieme si nádobku. Troška obtvorím, dovnútra tampónu dáš vodu. Radšej 2-krát, alebo 3-krát, ak máte malú. Ak máte takúto, tak stačí 2-krát. Tak, dáme. S tampónom to máme hotové. Teraz prejdeme na vatu. Takže zoberieme si vatu. Takto si ju troška roztiahneme. Dáme si ju do vody. Teraz vám išlo takto domala. Vy si ju tak otvoríte. Dáte si ju do nádobky. Tam si dáte fazulky. Najviac 3, aby vám to tak nešlo, že sa pomlátia, viete. Tak, potom druhú vatu zoberieme. Tak to by to malo zatiaľ